Malovanie nejakých tých pravých vecí, možno pre niekoho vlaky, pre niekoho ulica, pre mňa to boli tie legálne veci, pri ktorých môžem v podstate mať čas, môžem cez deň byť vonku, môžem byť s ľuďmi. Venujem sa v grafity hlavne malovaniu písma, nemalujem moc v podstate žiadne postavy, žiadne charaktery. Moje grafity meno je Ruins. Prvýkrát som sa stretol s grafity na základnej škole, bola to asi 8. trieda. Začal som to viac vnímať po vonku, začal som si to všímať, začal som sa o to zaujímať. V grafity sa venujem maľbe legálnych vecí, legálnych stien. Vnímal som to okolo seba, v podstate sa mi to páčilo, videl som prvé farebné veci, v podstate prvé veci pod Lafrancon, Novým mostom. Pre mňa graffiti bol skôr životný štýl, venoval som sa tomu v podstate 24 hodín denne. Ľudia to vnímajú negatívne, asi preto, že v podstate začínajú grafity asi tými tagmi a tými všelijakými fixkovými nápismi, čiže pre ľudí to asi není vôbec nejak zaujímavé. Grafity vnímam ako nejaké možno seba zviditeľnenie sa, možno ukázanie nejakého svojho talentu, svojho nejakého umenia, niečoho, čo chcem zo seba v podstate dostať.